Adu, szadj el, hely már! Kam mám sadnúť? No neviem, však F-ko splačne, deti. No a vyhodím ťa akurát z toho. Tak nedrž! Ty kokot! Dobre, dobre. Už horím, preto som musel zlietnúť. Dobre, poď, ja ťa vezmu. Aj no. Howdy, padol. Dlho som tam čakal zbytočne. For mama Russia. Nevie trej furt, kurva. Nope, jeblí. Jeblí, sa tam zloží vedľa mňa. Jeblí, letadlo, menej to zhrnul. Pekne. Jebaný kokot. Jeblí. Mrtka. Zachcana. Čo si tu budeme honiť zas, čo hodinu? Bože môj, toto je tým a tým. Toto je aj tým, ty kokot. Pristane sa nezdarí. To si nemohol za sekundu neskôr tam najebať. Ale to nebol plán. Narušiť one pašerákov. Lia tu letí s raketou. To si bola ty, Lia. Aj, to bola Lia. Ale to letelo si nad nami. Platička moje. Ty pepek. Ty buzerant. No vidíš, to ukončil tvoje bláznostvo. A nestihla si sa ani nadýchnuť. Jak teraz zase vylezem? No tak to budeš na ťažké tie vodičky. Ja tu mám vrtulníček. Prejdem ťa zabrať nad vodu. Zahráme si takú challenge. Niekto pristane na ponorke, keď vyskúšime. Hej, F-kom. Dobre. 3, 2, 1, teraz. Jak sa púšťa padák? F-kom. Mhm, tak to ne. Á, tak hej. Ja idem moc rýchlo. Tak si shiftom zabrzdi. Shiftom. Aha, aha. Chlapci, chlapci. To piče. Kurva! Som to dojebal. Ália to dala na pana. Krásne. Piče tam, fuck it. Odjebávaš ma tu a... Poďte, počkaj, počkaj, kde si, kde si? To je jedno, kde si pristaň. Dobre, Audi. Už pristal. Videli ste, čo sa stalo? Ste nabúrali do seba. Nenabúrali, on na mňa padol, ty kokot. Dobre, všetky tri hotové. No to sa museli robiť tri. 2 hours later. Hej. Tak, tak som to stihol, ty vole, 12 sekúnd pred koncem. 3, 2, 1. Asi to ani nemusel robiť, normálne. Lebo ten výťah fungoval hore dole aj bez toho. Keď aj, ten tak? No, hej, píče. Lebo ja som to spravil na to spadnom poschodí. Ty si kokot. A to by mohli ísť dříve, ako na čo som tady 5 minút stál. Nechápem, však on to spravil dole, ja som sa čudoval, že čo ty tam robíš ako... Ja som si, to je trezor, ak mám vieť, že to je výťah, kurva. Ideš, to bol výťah, ty si... Však my sme tady vyšli za... Ho... To ako, to ma nenapadlo. 5 miliónov, ty... No, dalo! Veď nehovorím, že ja som pozeral to video, ale ten typek si spravil aj tú prípravu, mal lepšiu. Norvičové navšak. Lebo my sme nemali všetko... Aha, mlieko pijeme. No to ani mlieko. Ajde, mlieko. Zastaňte, ako som ja oblečená. Je 23 minút. To určite. Za to, že Normy zomrel, Normy ty si mal len 240 tisíc u seba, ty si strašná pepega. Tak ja som bral jenom tú Mariánku, veď myslím, že sa tam otváral skúrený vytáh 10 minút. Idioti. My sme idioti za to, že ty si išiel z hora nadol a my z dospodu na zadu. Tak mi značku ukazovalo hore, ja neviem, prečo šli dole do piči. Počúvajte ma, ideme do baru, máme tam nejakú party. Okej, do šoféru, je? Ojlia. Ten trener. Čekaj, uve. Vyhoď ho. Je to nové, Lius. Babská jízda! Ona vyhodila aj mňa. Nie. Normy, ty si úplný kokot. Ty si taký kokot,
To s vami sa niekam dostali, ste jak malé deti do piče. Horí. Oslavujem, ne? Oslavujem, ty kokot. Ja som chcel Liu previesť, potom pred ňom v aute, vieš čo, chodol. A ty ju fuj vozíš v aute, prosím te. No jasné, ale v novom som mu neviezol.